máme tretie video za dneska. Rekord. Kto chce kukuricu? Už pôjdeme odtiaľ. Pozerajte sa. Počkajte. Spí. Pokuje za mňou. Ortička. Wop, wop. Ale zase ja som bol za Argentínu a nie za Spain. Ale Spain vyhral. Povedzte, ja vám teraz ukážem, ako hrám. No, penaltu. A vy odpoviete, že od 1 do 10. Od 1 do 10, prosím vás. Akože môžem ešte jednu penaltu urobiť, ale bude to už vyzerať, že odtiaľto. Budete sa teraz pozerať odtiaľto. Čakajte. Takto. Urobím vám runtur na Maxika, Hajstaka a Tejmika. Prvý ide Max. On má takúto hlavu. Čo to zase ide? Pozeraj sa. On má takúto hlavu. Chce, aby som mu dal nejakú kolbásku. Takýto je tučný. 16 kg. Srande, neviem koľko. Takýto je tučný. Takýto idú ručky, takýto je hľadočky. A bojí sa vodičky. No teraz mu skúsim to urobiť. Keď neobehne. Troška William. A teraz poďme na ňo. Čo urobí? Max? Kde je? Maxíko. Maxíko. Troška vodičky na ríčku. Takto. Ďalšie video bude o Rastikovi a o Jiminkovi. Bude to 4. video za jeden deň. Teraz neviem, čo vám ukázať. Ale asi na Rastinka nebude, lebo Rastinko tam spí. Zatiaľ len pojdem za Jiminkom. Čaute.